sezóny som to moc veľa nenečítal, ale vlastne ako sezóna plynula, tak som dostal viac a viac príležitostí a nakoniec si dopadlo tak, ako dopadlo, že sme sa dostali do play-off a sme vlastne sa dostali do finále konferencie, čo sa povedalo vlastne po dlhých časoch. Bolo to ťažké, lebo v novembri vlastne hneď na začiatku som vyhral jeden zápas. Sme prehrali 1-0 a potom v novembri už sa neukázal bráňať, takže určite to bolo ťažké, ale potom, jak som povedal, vyšiel december a dostal som viac príležitostí a odtedy sa to všetko otočilo, takže určite som túto sezónu hodnotil pozitívne. My sme hlavne sa snažili dostať do play-off, či už to bolo z 8. miesta, zo 7. alebo z hociakého, takže to sa nám podarilo, to bol náš cieľ. A potom vlastne sme hrali proti Washingtonu, ale nikto nám nedal šancu. Mali sme v podstate prehrať 4-0 alebo 4-1 na zápasy a ukázali sme teda, že vieme hrať aj proti tomu Washingtonu, aj proti Pittsburghu. Škoda bolo, že sme sa dostali do finále konferencie. Sme mysleli, že to asi bude ľahké, pretože sme vyradili favoritov, ale uhrali to lepšie, máme zaslúžené postupy do finále. Tak zatiaľ vlastne to bola moja prvá skúsenosť play-off, čo som dostal šancu, takže určite som to vlastne hodnotil pozitívne, pretože jak som povedal, nikto nám nedal šancu prejsť prvým kolom a takisto aj druhým kolom. Nám sa to podarilo a jak som povedal, škoda vo finále konferencie, ale hrali lepšie. Vôbec neviem, ale myslím, že tam museli podpísať 6-7 hráčov, im končilo zmluvy, takže museli podpísať a mali obmedzený počet peniazí, takže museli sa rozhodnúť teda, či zostajem ja alebo Carey Price, tak sa rozhodli pre neho. To je biznis, taký je hokej a človek s tým musí počítať. Bol som určite prekvapený, že to prišlo tak skoro. V podstate to prišlo ešte pred draftom a generálny manažer mi dával, teda, že sa im naskytla dobrá výmena, tak ma vymenili a vlastne to bolo toho všetko. Bol som prekvapený už len preto, lebo sa vôbec neozvali. Ohľadom toho, či chcem dostať, alebo ohľadom nejaké ponuky. Určite to bolo aj sklamanie pre mňa. Tak vlastne vymenili moje práva do St. Louis a zajtra sa začína, tie výmeny sa všetky začnú zajtra. Ja budem veľmi rád, aby som sa dohodol s nimi na zmluve, ale takéto veci riešim aj agent, takže zatiaľ to nechám na ňo, uvidíme, keď dajú nejakú ponuku, tak určite veľmi na to píšem.